Mnohí sa pýtajú, prečo sa šťastie a ťažkosti objavujú v živote zdanlivo nerovnomerne. Biko to pripomína, že nič nie je čierno-biele a každá skúsenosť má svoj význam. Radostné okamihy aj výzvy prinášajú ponaučenia, ktoré formujú myseľ a rozširujú pochopenie. Šťastie nie je odmenou a výzvy nie sú trestom. Biko to učí, že oboje sú príležitosťami na rast. Radosť pripomína krásu sveta a učí vďačnosti za to, čo už je prítomné. Ťažkosti zas pomáhajú prekračovať vlastné hranice a objavovať odvahu, ktorá by inak zostala skrytá. Tým, že človek prekonáva prekážky, nachádza v sebe vnútorné zdroje, ktoré ho posilňujú. Mnohí veria, že šťastie a výzvy sú protikladmi, no Biko to zdôrazňuje, že sú prepojené. Bez smútku by nebolo možné skutočne oceniť radosť. Bez náročných situácií by nebolo možné pochopiť hodnotu pokoja. Tento kontrast vytvára cestu, ktorá vedie k hĺbšiemu poznaniu seba samého. V čase ťažkostí človek často zabúda, že nie je sám. Každý čelí svojim vlastným výzvam, aj keď navonok môžu vyzerať inak. Biko to pripomína, že vzájomná podpora a empatia sú nevyhnutné na prekonanie náročných období. Tí, ktorí dokážu pomáhať druhým, objavujú silu, ktorá ich posilňuje zvnútra. Šťastie a výzvy sú súčasťou jednej cesty. Biko to učí, že ich prijatie bez odporu prináša uvoľnenie a hĺbšie pochopenie. Ten, kto prestane rozdeľovať skúsenosti na dobré a zlé, nachádza v každom okamihu príležitosť na rast. Práve v tomto prijatí sa rodí vyrovnanosť, ktorá umožňuje kráčať životom s ľahkosťou